To je čo? To som ja? Si absolútne geniálny. Veľký potlesk! Pán Mikloško to prijal s humorom a dokonca pridal príhodu z detstva. Dobre. Alenke Kúšovej sa na balkóne naozaj vyliahli malí sokolíci. S pomocou jej veľmi dobrej kamarátky Danici Klajnovej sme o tom išli urobiť akože reportáž do televíznych novín. Má prísť aj náš človek, odborník ornitológ. A prichádza náš človek, ornitológ. To má, oni majú tak týždeň, dva, že? Pozor, náš ornitológ sa púšťa do práce. S vtákmi na balkóne Aleny Kúšovej totiž určite nie je niečo v poriadku. A vieš, čo tu je? No, sokolíci. Vidíš, pozri sa, raz, 2, 3, 4, 5. Nádherní sokolíci. Prosím vás, a ich krmíte s niečím? Viete, prečo ten problém nie je? Lebo sú nezodpovední ako vy. Nezodpovední. A to je strašne veľké. Nechať prírodu na seba je nezodpovedné? Zasahovať do prírody je nezodpovedné. Dobre, ako chcete, ale tí vtáci idú preč. A čo, ako? Počúvaj, aké sú to vtáky, veľké? A čo to je, aká značka? Je to sokol. Sokol. Ona nevie, čo má doma. Sokol. Ja viem, čo mám doma a viem, že to je sokol. Môžete chvíľku nehovoriť? Som vo svojom byte a budem hovoriť. Sokol zlatohnedý je to. Rozumieš, to je pokúta jak hovado. Počuli ste to? Sú to sokoly predsťahované, nadsťahované. To je pokuta. Aj. Ale prečo sa rozčulujete? Ale veď ako vy tu vrazíte do môjho súkromného bytu, dobre, že ma tu nezbijete, veď to čo robíte? Sadnite si, musíme napísať tú zápisnicu. Potrebujeme vás ako svedkov. Môžete byť ako svedkovia pri tom? Ak nám ukážete svoje akreditácie, pečiatky, samozrejme, nech sa páči. A ja to budem všetko točiť. Nie, ako k tomuto asi naozaj zavoláme policajtov, pretože... No policajtov zavoláme my, lebo vy tu máte veľký majetok. Počujem, pozorite. Takto keď stalo proti mňa Herman, viete čo povedal? Viete čo povedal, keď som mu našiel na škrečka? Zlatohnedého? Ako ho týral doma? A nikdy som v živote nikomu ani vám nič neurobila, to ma viem nevieskať. Dobre, ale Herman týral zlatohnedého škrečka. Ale ja za to nemôžem, že Herman týral... A pročko má doma dážďovky, ktoré sypkala do zadku? A ja vám tú show robím tak zle, ako vám nikto celé v živote neurobil. Ale ja som vás v živote nevidela. Ja, že som nevideli. Každý mesiac sa na mňa pozeráte a hovoríte, že Jožo to dobre to robí. A keď to dobre robím, Kúšo, tak sa to inak ani nedá. Prepáčte. Robíš to, Kúšo. A povedali ste mi, že mňa spoznáte vždy. Na záver, I love you. Nie! Fuj, odporný ochrana. Nachádzam sa vo vojenskom výcvikovom priestore ozbrojených síl armády Slovenskej republiky. Tu sa odohrá dnešný príbeh, ktorý vymyslel... Desiatník Pap. Andrej má manželku, ktorá hovorí, že... Armáda je detská, neprofesionálna, hráme sa na vojakov ako malé deti. Dokážeme jej pravý opak. Náhodou ju Andrej zavolal na guláš, ktorý sa bude variť tu, vo vojenskom priestore. Náhodou stretne výtržníkov a z Andreja sa stane hrdina. Hrdina, držme si palce. Hej, prosím vás, môžete mi odstúpiť z cesty? Čo je to za debilu? Ostal sedieť v aute. Nejdeš von, Andrej. Ja o tom myslím. Neboj sa, nič nespravia. Ostan sedieť v aute. Nejdeš von. Ostan sedieť, neboj sa. Nejdeš von. Ostan sedieť, ostan tu nás sedieť, nerob absolútne nič. Čo ty tu robíš, furt? Čo tu robíš? Čo tu robíš? Očívaj, Tak mi nejde. To je nič, Tepinova. Ty
buzerák! Poď von, poď! Poď, daj ruku. Poď. Poď. Neboj sa. Ak si myslíte, že sú v bezpečí, tak sa naozaj mýlite. Zostanú totižto vyšiel rekreant, krycí menom Killer. Poď! Poď ďalej, teraz si pred babou! Ty tam ďalej poslám a jej devka! Hadi tady! Pôjdu do... Čeho si to vybaví? Tu si čupni! Hadi si tam, poďaj! Neostávaj! No, daj mu! No poď si! Čo chceš? Čo ty chceš? Daj mu! Poďa sedieť! Daj sa ju! Čo mu robíš? Daj sa ruku! Čo mu robíš? Čo ty Poďaj si ja! Volaj! Volaj! Chytro volaj! Počúvaj! Hviezdička! 4-4! Volaj! Hviezdička! 4-4! 5-5! Priečka 31! Rezlať zelený a hneď červený zavolajú naspäť! Volaj! Polož! Polož! Zavolajú naspäť! Jastrav 121 povedz! Už počkaj, zavolajú! To už stačí! Zavolajú! Tam poď! Tam si čupni! Čupni si! Pozerať! Čo? Volaj! Deti zavolajú naspäť! Ozbrojené sily Slovenskej republiky. Voláte tajné číslo. 121! Váš kód zadajte. Prosím vás, dojďte sem, je tu strašne veľa. Čup! Nech to neuvidia aj tí buzeranti! Prosím vás, dojďte na vás, do šale. Jastrab 121, popíšte nám miesto. Váhu, šali. V poriadku, do 1 minúty sme tam. Postup ďalej.
Takže musíte rozprávať hlasnejšie. Ešte raz prehlasujem, že nikdy, nikde nepoviem. Že nikdy nikomu nepoviem, čo sa tu udialo. Áno. Nikdy, ale nikdy nebudem hovoriť nikdy. Nikomu nebudem nič hovoriť. Nikdy, ale nikdy nebudem hovoriť nikdy. Nikdy, ale nikdy nebudem hovoriť nikdy. Ešte raz nikdy. Ešte raz nikdy. A nikdy sa nenechám nachytať perfektnému mužovi Jožovi Pročkovi. Máte pripravené miesto? Vodiči hrajú miesto. Tak, dobre. Dobre sa unáhľate k smrti, veď spokojne. Poďme. Pravda, že... Baran má len jedno, ja mám dve. Nie, tri mám. No a zatiaľ, čo Ibi krotil 3 šelmy vo výrivke, my sme v lese museli nainštalovať 4. Macko, stoj! Všetko je pripravené. Mackovia už číhajú na svoje obete. Už idú. A medveďa ty nemáš? Nie, ide o medveď. On drakne to medveď. Tuto. Zarev! Medveď! Spokojne ste kľudní. Pojde, tak som si skoro nohy zlomil, hej? Otázka je... Jož, nalial si mi. Je váš otec spôsobený na právne úkony, to znamená... Nie je zbavený svojich právností? Otecko už nie je 100%. Otecko... A úradne ešte stále nie zodpovedný za svoje právne úkony, no? Nie. A ona vymýšľa. Fero, ani nerozpráva. Čo máš do Fera zase? Prestaň, Ferko, Jožko, vy ste v takých dobrých vzťahoch. Ona tu všetko narobila. Čo som ja narobila? Pán Patrik, ona spí s celou dedinou. Spí, tuto cez ulicu, aj za starostom chodí nad ránom. Ja to vidím, Fero, ty si to tiež videl, však som ťa budila. No dobre, ale ty dobre, spíš s kým chceš, spíš s kým chceš. Ale čo to tu ťa? Nie, dobre. Prečo sexuálne, však to je morálka, pán Patrik, vy ako máte? Pán Herman hovorí, pán Herman.
Takéto veci. Meritom veci je to, že je tu dom písaný na 3 ľudí. Môžeme, aspoň sa presvedčíme, môžete nás niekto odprevať, niekto v kľude. Iba nie nás odprevate na chvíľu. 10 sekúnd. Ja sa vás pýtam, takže kamera štát. Ukľudnite sa, dobre? Palec, chceš? Nechať, Vodu chceš? Ja musím, Nie, prosím vás, pán Herman, ja... Nechajte ten pôčik. Nie, prosím vás. Teraz čo robíte sa? Prosím vás, sadnite si, dobre? Ja vám niečo veľmi dôležité. Teraz čo robíte sa? Nie, prosím vás, sadnite si, ja vám niečo veľmi dôležité. Kde je Beta? Kde zvykla byť? Kde chodí? Kde ani nevie, kde ti žena chodí? Čo robí? Beta! Prestaň! To musíte otvoriť, lebo v tomto prípade nám zavolám. Vojtové nám zavolám. Jožo, prestaň! Beta! Beta, užij si to! Poďme sa na prosím. Teraz prosím, aby ste ma V tejto chvíli staviate mňa proti sebe. Viete, koľko som na vás čakala, preboha. Beta! Ja vám chcem niečo veľmi dôležité. Nie, ja nie, ty dver neotvoríš. Prosím vás, pán Herman. Kde sa dá strepeš tam? Beta! Prosím vás, pán Herman. Teraz ste robili. Prestaň, Jožo, si opitý zase! Prosím vás. Myslíte ma? Čo robíte? Pardon! Jožo, prestaň! Jožo! Ideme za ním. Pokoj, však čo sa stalo? Ja som musel vyskočiť okno, lebo ma zamkal znútra. Čo som vám ja urobila do keľu, rozumiete? Čo som vám ja urobila? Zamkli ste ma znútra. Čo som sa zamkla, tak som si mi potrebovala rozprávať, nie? Stále robíš a potom ja mám problémy. Zabijú konečne! Zabijú! Jožo, zabijú konečne! Prídeš! Televízia! Práve, že som nevolal. Pán Herman! Bordel tu narobí. Ja som vás sa pýtam. Herman, vy ma nemáte rád. Herman, vy ma nemáte rád. Jožo, ja ťa zabijem. Ja ťa zabijem. Herman, počúvajte, vy ma nemáte rád. Herman. Ježiš, koľko vás tu je. Erik Tomáš, odvážny a nebojáci. Zatiaľ. Erik bol opatrný, lebo človek nikdy nemá hovoriť nikdy. Ale napokon ho premohla novinárska zvedavosť. Hello. Odkiaľ ste? Odkiaľ ste? Odkiaľ ste? Hej. Odkiaľ ste? Odkiaľ ste? Aký je problém? Je problém? My, ja? Chali. Vej? Čo tu chcete? Čo chcete s kamerou? TV Markíza. Čo TV Markíza? Na čo tu chcete s kamerou? Čo chcete s kamerou? OK, žiadna kamera. Ja som reportér. Čo reportér? Kde je reportér? Som reportér z TV Markíza. Ja tu. Stand up! Stand up! Stand up! Stand up! Okay. Stand up! Okay. Stand up! Okay. No kamera! Stand up! Okay, nebudem robiť reportáž. Stand up! Nebudem reportáž. Okay. Všetko dám dole. OK, všetko dole. I'm reporter, TV Markíza. Don't move. Record it! We are fighting for our brothers! We are fighting! Shut it! Shut it!
Je to človek. Toto je policajná akcia! Zdajte sa! Police! Move! Nekladte žiaden odpor! Toto je policajná akcia! Tí ľudia, ktorí sú tam, majú nejaké požiadavky? Tell the policeman! We want helicopter! Viete, helikopter? Helicopter! Okay. Opakujte nahlas. Chcú helikoptéru! Zaviaž mu oči, Mustafa. Aby Erik nezistil, že ide o habaďúru, zaviazali sme mu oči a poriadne. Ale bacha. A ide sa do lietadla. Má salámu a letenku? Má. Nekladte žiaden odpor. Situáciu máme pod kontrolou. Naša polícia počas cesty k lietadlu Erika ubezpečovala, že je všetko v poriadku. No až v takom poriadku to nebolo, ale Erika čakalo na letisku špičkové lietadlo. Veď sa pozrite. What happened? Who is? What happened? Who is? I am Erik Thomas. Erik Thomas. What's business? Bročko. Bročko. Všetko máme pod kontrolou. Zachovajte kľud a rozvahu. Erik je obeť, je to možné. Nikdy, nehovor nikdy. A toto nebola policajná akcia, ale akcia Jozef Bročko SRO. Najväčšia podsta pre reportéra je, keď môže mať v televíznych novinách tzv. Otvárak. Ale táto naša akcia nie len otvárak, ale aj zatvárak. A ja ďakujem môjmu najlepšiemu priateľovi, redaktorovi, že sa nepokakal a že vydržal. Za svetový mier, for peace!